Od októbra môžete na obrazovkách Jojky sledovať už tretiu sériu úspešného seriálu Za sklom. Opäť je inšpirovaný reálnym dianím v našej spoločnosti. Scenaristi neobyšľali vraždu novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice. Aké to je písať scenár po udalostiach, ktoré otriasli Slovenskom, nám povedia teraz osobne. Valéria Šulcová, Roman Olekšák, vitajte. Scenáristi seriálu Za sklom. Tam sme povedali, že inšpirované skutočnosťou. Ja si pamätám prvé dve série, tam som si vždy hovoril, že však to som niekde zaregistroval, to niečo o tom viem, ale teraz si to hovorím od prvej minúty. Myslím, že ste išli ďaleko viac ako len za inšpirované realitou. No áno, išli sme viac menej veľmi konkrétne k udalostiam, ktoré sa odohrali na Slovensku, pretože tým, že sme chceli hrať vraždu Jána Kuciaka a ten svet okolo, ktorý túto vraždu umožnil, spáchal, tak sme sa nemohli vyhnúť okolnostiam, ktoré tomu viedli. V tej scenaristickej svojej praxi máte, robili ste niekedy na živom prípade, na živej kauze? Nie, ono to je... Ani to nie je úplne najšťastnejší spôsob písania, keď niečo nie je doriešené. V tomto prípade sme si povedali, že dobre, keď televízia chcela ísť týmto smerom, je pre nás dôležité to, že vražda Jána Kuciaka nie je ústredným motívom, nie je o nej. Táto tretia séria odohráva sa na pozadí nej. To znamená, že presne ako Roman povedal, tento svet, ktorý je prepojený biznis s politikou, s korupciou, s mafiou, vlastne spôsobil tú vraždu. Čiže všetky tie... Tá vražda je vlastne symptómom, aj dôsledkom tohto sveta. Čiže my ho chceme viac popísať a preto aj ten... Ono sa to vyvíjalo postupne. Prvá séria bola inšpirovaná vecami z 90. rokov, ktoré boli samozrejme prenesené do súčasnosti, ale tam bol základ. Druhá séria už išla bližšie, lebo úplne logicky. Ale ja myslím, že to tak je aj v skutočnosti v rámci toho vyšetrovania, že vždy, keď začnú vyšetrovať, tak od obyčajnej vraždy, ktorá môže vyzerať ako lúpežné prepadnutie. Ale myslím, že v logike tých politických káuz, tak k tej politike sa dostanete ako k poslednému, koncovému hráčovi, čiže aj v tomto prípade je to tak. Ja keď som sa dozvedel, že ste prijali pozvanie, že k nám prídete, som si hovoril, že však sa ich určite opýtam, že tlačíte na pílu, preháňate a potom včera som sledoval aktuálne udalosti a som si hovoril, že tá realita je oveľa desivejšia nakoniec ako Za sklom. Ja som včera volala Romanovi som mu hovorila, že po tomto alebo zázname, ktorý Kočner spravil s Trnkom, je Za sklom trojka iba čaj. A keď si ešte prečítam, že sme len propaganda liberálneho fašizmu pred voľbami, čiže tak sa zasmejem. Čiže musíte odolávať aj takýmto hejtom, sa to hovorí teraz. Tak je ich zo pár, ale ja myslím, že to patrí k tomu všetkému. Do akej miery vy ste vnímali tie informácie, ktoré z toho živého prípadu vychádzali? Opýtam sa na úplne konkrétnu scénu, o tej každý hovorí, Aveja. Vy ste to točili skôr, ako sme to čítali a v tom seriáli to proste vidíme. My sme to písali celé skôr, ale Aveja bolo doplnené až v auguste, keď už tríma bola vonku a vlastne bolo to dodané priamo na placi. Je to jediná vec, ktorá sa zmenila? Áno. Počas nakrúcania sa zmenila iba táto vec, ale počas písania sa nám stávalo, že sme písali nejaký moment v príbehu, ktorý sa práve zverejnil, že vyšli nejaké podrobnosti o tom. Čiže my sme počas toho písania vlastne ten živý prípad zapracovávali. Ja viem, že ste profici, ale to musí byť ako nenormálne emotívne. Viem, že ste sa stretli s kolegami Janka v aktualitách. Poplakali sme si, ale ja som hlavne plakala doma, lebo keď si zistíte všetky tie informácie a potrebujete si zistiť detaily, tak zadávate isté heslá do Google a on vám vyskočí na vás všeličo. A tým pádom pre mňa je to stále ťažké spracovať, aj napriek tomu, že som ho nepoznala. A mne sa dokonca raz snívalo, že mi telefonoval zo záhrobia a to bol tak nepríjemný sen, že vlastne som mala taký pocit, že či to vlastne chcem písať. Viete, čo všetci chceme v 10. časti vidieť? Trest pre vinníkov. No to nepríde. Ten a určite nepríde. Asi nemôžete povedať, ale je to seriál, ktorý skončí otvorene ako? Skončí otvorene, nepríde trest. My nie sme kamikadze ľudia, ktorí sú nesúdni v tom, že by si vymýšľali vyšetrovanie reálnej vraždy. My sme to vyšetrovanie zastavili v nejakom momente.
podľa reality a nešli sme ďalej, lebo to nemá význam. Mnohé postavy v tom seriáli majú veľmi jasné prezývky alebo veľmi podobné mená. Tlačili ste tých hercov do toho, aby kopírovali skutočné postavy alebo si to mali vybudovať tak nejak po svojom? No tak my rozhodne nie, lebo my na placi s hercami nepracujeme. Ale keď ste tú postavu písali, ste im dali do úst niečo, čo ten režisér tam dá? No jednoznačne, ako, tak ten predobraz tých postav niekde je veľmi jasný, niekde menej, niekde sú to viacerí ľudia z reality, ako keby z daného do jednej postavy, daných do jednej postavy, ale nikdy sme nemali pocit, že musíme kopírovať vyslovene tú realitu a myslím si, že hercom sa to veľmi dobre podarilo uchopiť nejakú tú esenciu toho, ako napríklad Maroš Kramár, ktorý nehrá ako, nevystupuje ako predobraz, ale ten pocit z neho je... Vlastnú postavu, ktorá je veľmi podobná. Veľmi šťavnatý. Zaujímavé je, vy ste na úplnom začiatku toho seriálu, ale potom vlastne na konci to dostanete, pozeráte, trafili... Ako nakrútili to tak, ako ste to napísali, je tam to, čo vy ste chceli povedať? Niekedy áno, niekedy nie. Áno, sú také, ktorá to poviete potom režisérovi, že toto sme áno, trochu... Tak, my aj pripomienkujeme ten výsledný tvár, ešte máme šancu do neho zasiahnuť. Samozrejme, že to, čo nie je nakrútené, to nenatočíte. Už potom strižni, nepostriháte, ale samozrejme, že sa stane, že tá predstava sa rozíde. Tak každá živá bytosť, ktorá vstúpi, nesie so sebou to svoje. Veľmi pekne ďakujem Valéria Šulcová, Roman Olekšák, ľudia, ktorí nás dostali k televíznym obrazovkám. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem. Budeme sledovať ďalšie časti.